No jedine. Gáboro. Aj vymením. No je všetký zastav. Jak mám. Ono, pozri, aké ticho. No? 101. Predikár pri štarte, ktorý bude tu. Jdu ještě ty žej bližo? No. Skočník bez znie, ktorý je prvým kolom slovenského pohára behol do vrchu a šiestým kolom okresnej bežeckej ligy. Zdroj za 20 slovenských korún. Pri štart, ktorý sa nachádza približne 300 metrov na dolnom okraji. Pomaličky krokom dole, problémy na prvých 2 kilometroch ročne odštartujeme. Prosím, trate je v prvých 2 kilometroch taký na roznikanie a od polovičky trate to už ide ostra, ako sa hovorí, a ten záver to je priam bombolník. Takže susedov dookola tu nebudeme strieľať, ale miesto výstrevu máme píšťalku, čiže štartujeme povelom pripravte sa a hvízd na tú bočnú ulicu a odtiaľ môžete vytrvať. Pozor, ideme. Ťahaj, ťahaj, ťahaj. Nie. Poď pred nás poď. Ale ak pôjdeš s ním, tak pôjdeš... Pred nás poď s tou motorkou. Poď. Maroš, ak on pôjdeš s ním, ideš s motorkou? Hej. Maj naštartované. Zápeš, Marcel, zápeš. OK? Ideme, áno. Poďme Polkušová. Hore, si zábej. Tu máš. Poďme, chalci, poďme. Makaj, Vlado, makaj. Hop. Poďme, Dubnica.
Utekaj, teraz ťa vidno. Nepadłem, tak To je vidno. ono. Dobre, fajn. Uciekaj. To už nemusíš. Co? Slabo? No akurát dobrý, ten tu bol prvý. 23 minút. To bol dneska prvý, tento malý. Ten, čo sme išli od 5. on čo bol. A Norik nie ani. Odmáš ho. Mladý muž, počkej, odsunú sa. Mladý muž. Ďalší nám ide Noro. Ne.
kilometr. Kilometr ešte. No aj tako. Pol 12 sme boli ešte na obecnom úrade. Ešte kávu som vypil.
Výborne, Majka. Máš to? Bože, oni došli. Miro ide. Wstawaj, wstawaj, hore. Výborne. Hore, ale poď. Poď. Dobre. Podržím ti. Dolu. Dohni sa. Kolena. Ďaleko je. Dole. Podaš ho, výborne, vynikajúco, poď. Výborne. Nemá číslo. Mám. Magda, vydrž, Magda, No, a máš to za sebou. Ale Magda, nechceš, kdeže to nie je. Žitaj. Ja som bol prvý. Ja som bol černý. A ja som bol Tomáš. Po mne bol Miky. Miky bol náš Tomáš. Dávaj, prístav. A hoďte na zem. Šajík, postav sa Miláčik, postav sa mi šikovno zlatý. Postaviť. Šajík, vypiť. Šikovno naplniť dušok. Dobre, zvládol si. Dobre, Miro. Ide ešte za tebou? Ide. Miro. Dušan Lukáčov. Poď. Ešte trošku, ešte.
Dobre je to. Dobre. Dobre. Kto chce čaj? Ale ty Maja, vám ty si tam boli, tak ty nás vytlačili straty. Toto sú divé sa. Novosedia, Havľa, Komory. Toto všetko? Poďte, ako si označili. Ty to treba rozpísať. Jedenkrát gulášik. Budeme ešte túto chleba dať? Áno, nech sa páči. Keby slnko svietilo, ste podore. Nech sa páči, jedenkrát gulášik. Do chuť vám prajeme, páni. Chleba to teraz. Ja vás všetkých pozývam tu po 5575 metrov dlhej trati a po dobrom guláši, dobrom pive, aby sme spravili tú správnu bodku za druhým kolom slovenského pohára behu do vrchu a 6. kolom okresnej bežeckej ligy. Dobrým zvykom sa stalo, skôr než vyhlásime tých najlepších v jednotlivých kategóriách, tá bežecká Nike, do ktorej ste sa dnes mnohí nezapojili, ale napriek tomu existovala. A či budete veriť alebo nie, vyhral domáci, nebolo v tom nič, čo by sme teda nadržali palce domácim, ale asi vyhral ten, ktorý mal najlepší prehľad o tom, aká je dĺžka tej trate, pretože ju spolu tvoril. Bol aj medzi vami, je to predekár Peter Novák, tak ho pozývam sem k mikrofónu, aby si prešiel prevziať symbolickú 100 za to, že sa pomýlil o jednu jedinú sekundu u času víťaza. Srdečne blahoželáme. Zopakujeme, takže víťazom sa stal Marcel Matanín, ŠKP Štrbské Pleso, na druhom mieste Ľuboš Kováčik, reprezentant Považskej Bystrice a na treťom mieste Štefan Rác, Metropol Košice. Takže zopakujeme ešte raz. Víťazom v kategórii B Dušan Lašák, reprezentant Alta ZTS Martin, druhý Miroslav Pršek, Jogging Klub Dubnica a tretí Adam Remíš, Trnava. Takže kategória C ešte raz. Víťazom sa stal reprezentant Kúpeľov Kováčová Miroslav Jurá, čas 30 minút 14 sekúnd, druhý Dušan Vrana, Jogging Klub Dubnica a tretí Pavol Rajec z toho istého oddielu. Srdečne vám blahoželáme. Takže víťazkou v kategórii žien do 35 rokov Iva Letrichová, ŠKP Turčianske Teplice. Blahoželáme, na rok nastúpi aj mama nad 35 rokov. Takže ešte raz, máme tu kategóriu žien nad 35 rokov. Zvíťazila Mária Rajchlová, Lokomotíva Vrútky, čas 42 minút 40 sekúnd a druhá Magda Holigová, KBL Martin, 52 minút 48 sekúnd. Takže máme tu kategóriu juniorov, ešte raz opakujem, zvíťazil reprezentant Jogging klubu Dubnica Peter Matej, čas 28 minút 53 sekúnd, druhé miesto Matúš Ondrejka, ŠKP Banská Bystrica a tretie miesto František Blaško, Jogging klub Dubnica. No a ešte tu máme na záver, vystúpte sem tí, ktorí ste boli tí malí dneska a ste dobehli až do cieľa. Ktorí ste dobehli do cieľa. Len tí, ktorí dobehli do cieľa. To sa mi nechce ani veriť. Dubničania, pozrite sa, toto je kláštorská bežecká nádej, takže máte sa na čo tešiť. Oni bežali so súhlasom rodičov, inakšie by to nebolo ani možné. Takže ja mám pre vás takéto prekvapenie. Neviem, či toho bude dosť. Ak sa niektorým neujde, tak ešte zo pár tých knižočiek je u mňa. Ale je to naozaj tak, že ste všetci bežali od štartu po cieľ? Vážne? No tak to som prekvapený. Tak komu sa neujde, pôjde so mnou. Ja ešte nejaké tie knižky nájdem. Dobre? Nech sa páči. Ti blahoželám. Páči sa.
Poznáte túto skupinu hudobnú? Poznáte? No dobre. Tak môžete máme otcovi spievať doma od rána do večera. Poďte sem bližšie, lebo mám krátku šnúru. Blahoželám ti. Páči sa. Máš moc tých vecí však. No. No a tí ostatní? Kto ešte bol tam? Kto bežal? Tak, tu máš o Amerike niečo. Možno aj tam sa dostaneš na maratón. Páči sa. Toto už nie. Ani toto nie. No, páči sa. Je tu ešte niekto taký, ktorý nedostal? Všetci dostali. No, výborne. Takže odmenením kláštorských bežeckých nádejí sa s vami lúčim. Majte sa všetci dobre. Tešíme sa po rok opäť. Dovidenia. Skončil druhý ročník behu na Zniev, druhé kolo slovenského pohára v behu do vrchu a vítame nielen v cieli, ale aj v civili víťaza tohoto ročníka Marcela Matanina. Koho reprezentujete? Tak reprezentujem Eška Peštrbské pleso, kde som momentálne na vojne a mal by som tam ostať aj ďalej. A aj slúžite priamo na Štrbskom plese? Áno, priamo na Štrbskom plese. A kade trénujete? Kde? Po horách, po dolách, kde sa dá. V zime po ceste a teraz vlastne v jari už po chodníkoch lesných. Ako často máte opúšťák? No, keď potrebujem, tak vlastne vyhovejú mi, takže chodím domov. A keď nevyhovejú, tak manažérka príde na Štrbské pleso, hej? No, tak nejako. Pomôcť. Čo poviete k tomu dnešnému preteku? No, je to pekný pretek. Podľa mňa je to krajšie, ako sa to bežalo minulého roku. Vlastne tie serpentíny a je to pestrejšie, takže je to lepšie, ako minulého roku to bolo. Ak to máte porovnať tento beh na Zniev s inými pretekmi slovenského pohára, ako by ste ho hodnotili? No, podľa mňa je to jeden z najlepších pretekov, lebo vlastne je to zaujímavé, organizácia je to dobrá, je to super proste. No to nás veľmi teší, ale pritom musím povedať, že zase čo sa týka peňazí, sme na tom určite najhoršie zo všetkých poriadateľov. Napriek tomu si myslím, že tá úroveň je celkom slušná tu. Aj bežecká, aj organizátorská. No tak zase nie ste na tom až tak zlé, sú aj horšie podujatia. Takže, ale snažíte sa, robíte, je to dobré. No je to zásluha niekoľkých ľudí od tých najmladších až po tých skôr narodených v kláštore, ktorí žijú vlastne dvomi podujatiami. Jednak sú to slovenské Pyreneje, známe cyklistické preteky a potom tento beh. Ako s vami na rok? No, keď budem zdravý, behať budem, takže na rok som tu zase. My sa tešíme a prajeme vám hodne športových úspechov, jednak v slovenskom pohári, aj v účasti na majstrovstvách Európy, prípadne aj na majstrovstvách sveta. O rok dovidenia. Jedinou pretekárkou v kategórii do 35 rokov bola dnes Iva Letrichová. Čím to je, Iva? Kde si nehala superky? No, ako ste už povedali, keďže vo Vyhniach sú preteky, tak pravdepodobne sú tam. Takže dneska si stála na stupni víťazov. Aký je to pocit? No dobrý, ako vždy, keď človek stojí na stupni víťazov. No len čo povieš na rok? Vieš, ako terajšia víťazka, nebudeš môcť asi na rok s otcom behať, plece pri pleci. No však uvidíme, ak budem trénovať a možno to bude ešte lepšie. No tento čas si mala dnes koľko? Neviem presne. Ja sa pozriem do výsledkov, takže uvidíme, či si sľúbila, že budeš trénovať, alebo nie. Potom to porovnáme s tým časom, dobre? Dobre. Maj sa krásne a o rok, dovidenia v kláštore. Jedným z tých, ktorý je skôr zvyknutý stávať ako sedávať na stupni víťazov s číslom 1 je reprezentant joggingu Dubnica Peter Matej. Peťo, vítaj po roku znovu v kláštore. Si v kategórii juniorov, tak sa nehnevaj, že ti týkam. Nič sa nedieje, to je v poriadku. Dobre, Peťko, len trošku hlasnejšie, aby sme sa počuli. Ako si spokojný s dnešným pretekom, s výsledkom, s konkurenciou, so súpermi, s organizáciou? No, výsledok je dobrý, akurát tá konkurencia bola trošku slabšia. Som sklamaný, že tu neprišiel môj najväčší super, Martin Bialek, tak nebolo to úplne na 100% naplno a určite keby tu bol, tak určite by sme sa troška ponaháňali, ako to my vieme a ten čas by bol trochu lepší. Ako ti chutil guláš? Guláš, nemal som guláš. Nemal si guláš, guláš nedávaš? No nie, že nedávam, ale nemal som chuť na guláš. Nemal si chuť na guláš, mal si chuť na Bialeka, ten neprišiel. Čo povieš k zmenenej trati? No,
viac sa mi to ľúbilo ako predtým, bolo to také členčejšie, také zaujímavejšie a sa mi ľúbil ten úsek na tej kalvárii, okolo tých kaplniek, tam to bolo dobré. No, sme to urobili úmyselne, mysleli sme, že tam bude trošku problém, aby si to niekto neskracoval, ale dá sa spoľahnúť na fair play všetkých pretekárov a dnes to neporušil nikto a je to naozaj jeden z najkrajších úsekov celej tej trate. Takže dneska si bežal viac menej bez súperov. Ako si spokojný, ako si sa zaradil medzi tých mužov a v tej konkurencii, kde možno zakrátko budeš behávať? No, na rok už konkrétne budem behávať za mužov a teraz som skončil 4. a jak som už hovoril, že už nemal som tú motiváciu, taká už nebola s tými juniormi. Určite keby tu bol Martin, tak možno, že by sme išli s tým 3., 2. mužom možno a možno nie. Peťo, tvoje ciele pre tohto ročnú sezónu? No, chcel by som sa dostať na tie majstrovstvá sveta, v tom behu do vrchu. Myslím, že je to v Rakúskom, neviem, jak sa to volá to mesto a chcel by som uspieť lepšie ako minulý rok v Edinburgu. No a predtým sú ešte majstrovstvá Európy v Škótsku. Majstrovstvá Európy vo Velse, ale no uvidím, či sa dostanem, ale myslím, že je to obmedzené vekom, tak neviem, od koľko rokov sa tam môže ísť a ja ako junior neviem ešte, že, či by som mohol tam štartovať. Vzhľadom na môj vek. Peťo, my ti prajeme hodne úspechov, nech sa ti darí aj na tých majstrovstvách sveta aj Európy, ale predovšetkým, aby si tú účasť vybojoval v tom slovenskom pohári a o rok dúfam, že sa opäť stretneme tu v behu na Znív. Dúfam aj ja. Ďakujem, dovidenia. Ahoj.